vypácovaná. Len kabaret, náš kabaret. Na Slovensku je to. No, tu to ide, aj tu. Počkajte, ešte túto, týchto nie, no tak nemáte sa pchať dopredu. No. No moment, čo sa rímuje? Kabaret? No kabaret, parlament. Je to pravda? Že tvrdo makám na vás, poslaneckom bufete. Keď niekto nemiestne zažartoval, tak sa zozadu ozvalo, nerob tu kabaret. Casting sme mali. Ja stále neviem, čo to je, ale mali sme. Čo pozeráte, aj vás to čaká. Dobre, ovečkám sme povedali, čo sa do nich zmestilo. Sidáčo. Pán! Starý, dobrý Alexander. Nie, nemáme ich až tak veľa, aby ste ich mohli teraz vykantriť. To nie. No? Deficit mestského rozpočtu, keby sa nechali zmiznúť. Bože, zajtra ste vo vláde jediného normálneho, to si vás tam diery, bože, to je tematika toto. No. Čo diery na cestách hrajú nejakú úlohu v ľudských osudoch, nie? Alebo čo? No, to by ste sa čudovali. Ráda veľmi ľúbi, je schopný splniť všetky sľuby. Dôkazy o únose mladého Kováča, to už ani nevie, kto Počkajte, to to bol. predsa zariadila amnestia veľkomu vtyho už dávno. Dobre, A je to táto karta? pravdu povediac, neviem, stratila sa mi pri tom miešaní. Vrátili ste tú kartu do balíčka? Nie, prečo? Tu je, aha. Ale pozrite, zelené ESO vás nemôže rozčúliť. Ale A ten rozčúli kúzelník ma to. už vôbec nie. No tak je jasné, že z nás robia debilov. Zlostiť sa vraj človek nemá. No a táto večná téma... Humor, rád má žarty, spýtajte sa jeho. Ale keď ho rozčulujú, figurky mu vyhadzujú, to sa nepatrí. A ešte sa to aj natáča a to ja si tam nájdem. Česi, Rusi, Slováci a možno, že aj Maďari. Zaplatiť štetke, s ktorou sa zvykol potešiť na to. Vieme, ako vyzerá záchranný balík EU. Také ochotnej ženštine hovoríš štec. No dobré, a ľahký muž, to je potom štetec? Paríž či Praha pri kytičkách na služobke. A či iba tak značkových nových topánuškách. Pre špúráčka som od rodu, čo už je na tom zaujímavé. Študentská pečať, sladký čaj a cigaretka v čiernej káve. Keby nevedel, že pravá ruka premiéra jedno, či na Slovensku alebo v Česku, sa nesmie volať Naďová. Obsah. Hlavný hrdina bude vymenovaný len vtedy, keď vyberú iného kandidáta alebo vymenia prezidenta. Alebo poveria poľovníka tichého, aby s ním zase išiel poľovať. Ale že vraj futbal je pozoruhodný najmä tým, že niekoľko tisíc tých chudákov na tribúnach vykrikuje na 22 milionárov hrajte poriadne hovada. Tretí najskorumpovanejší európsky štát. Ale všetko preto, že nám vládne tá ľavica. Viete? Jasná vec, prišli sme na to. Najvyšší čas, aby ich vystriedali. Jo, ale kto?
kúpim vilu od politika za cenu uvedenú v majetkovom priznaní. Počkajte, to ešte budem potrebovať. Mňa to nebaví, toto treba... Ja z toho čítam, ja tam mám poznám. Nezničiteľné úplne, viete. To sú normálne nezničiteľné noviny a... Tam ste fúkali do toľkých vecí, že už by ste mi mohli len... No, ale o to nejde. Ale no! Dobro, a už je to tu! Ha, aj toto sa môže stať. Čo keby bol dvorák Maďar? Úha. No a skončili. To by to muselo troška ináč žiť. Na Slovensku, po slovensku. Aha, už pritvrdil. Ich Liebe heißt doch treu wie nicht das Už nejde len o Wie boží. ein Zigan. Hej, cigán, usnešaj nám. Sás celý, zakadjon ahu. Môže byť človek blažený. A preto ja sa nikdy ženiť nebudem. Ja som tu jediný idiot, hej? Hen ty dobrý, ten ty výborný, tam ty dobrý a ja čo sa vyprávaš. Vy ste dnes možno prišli o Bučkovcov, Sekerovcov a možno aj väčšie klenoty, ja neviem. Je tu opäť náš i váš čas a my sa vám znova hlásime s našou pravidelnou súťažou Chudák občan. Áno, áno. A že stále nemusí byť stále priam veselo, však hlavne, že sa neumiera. Tým pádom nám ostáva ako odpoveď poisťovňa Dôvera, ale aká je vaša odpoveď? Poisťovňa Dôvera. Nie, v treťom kole ste našu štátnu pokladnicu obohatili dobrovoľným, opakujem, dobrovoľným príspevkom vo výške 2 daňových priznaní plus DPH. Či svetlo, tieň a dreva trochu, keď čiara pne sa vozvysok, tak on, ba nikto, všetci, ale nikto viac, sa nemôže a nikdy už. Dobrý večer, vážení, dobrú noc. Dajte pozor na ženy, tam vonku tma má veľkú moc. Tak sa majte na tatko, s Bohom dobrú noc. Neradi by sme tu takto sám.